Čo všetko sa stalo začiatkom júna 2000? Spojme si bezpečnostné rokovania, kráľovské grilovanie, technologické bomby aj poligónové city, ale pekne po poriadku. 2. júna 2000 sa v Moskve stretli dvaja hráči Svetovej ligy. Bill, ja nemám nič s tou ženou Clinton, a nový hráč Vladimír, všetko pod kontrolou Putin. Téma protiraketová obrana. Výsledok skôr výmena pohľadov než riešení, ale uznanie im patrí. Rozhodli sa spoločne zlikvidovať 34 tón plutónia. Nie na Silvestra, odzbrojenie predsa nie je ohňostroj. Zatiaľ čo chlapci debatovali o jadrových zbraniach, v Británii sa 3. júna 2000 grilovalo. Kráľovná Alžbeta II po 20 rokoch povedala OK a zúčastnila sa tej istej garden party ako Camilla Parker Bowles. Tá Camilla, ktorú ešte donedávna ignorovala tvrdšie než tvoj ex, tvoje správy. Mäso sa pálilo na grille a emócie v duši. Monarchia vie, priateľku syna musíš buď prijať, alebo prežiť. O deň neskôr Angelina Jolie sfúkla 25 sviečok. Ešte sme netušili, že si z medzinárodnej adopcie spraví hobby, ale už sme vedeli, že keď má Lara Croft 2 pištole a 1 attitude, Angelina je tam právom. A priznajme si, Tomb Raidera hral každý. Nie kvôli príbehu, kvôli, povedzme, výraznej grafike. 5. júna 2000 sa na internete objavil krátky film 405 The Movie, prvý internetový virál, ktorý ľudia šírili ako o dušu. V roku 2000 to bol šok, v roku 2025, ak video nemá tancujúcu babku, psa a výbuch, scrollujeme ďalej. Ale vtedy bol to digitálny svätý grál. A keď už scrolluješ, nezabudni na like, odber a pokojne napíš do komentárov, ktorý moment z roku 2000 si zažil ty na vlastnej koži. 6.6. skončila politická láska medzi Liberálnou úniou a Solidaritou v Poľsku. Po 30 mesiacoch spolužitia si povedali, ďalej to nedáme. Premiér Buzek zostal sám ako ten chalan, čo všetkých pozval na oslavu a zistil, že prišli len kvôli tortám. Odvtedy vládol ako menšinový premiér, teda s rovnakým entuziasmom, ako keď sa ti vybije diaľkové a ty máš ísť pre baterky. Sudca Thomas Jackson poslal 7. júna 2000 Microsoft k múru príkaz rozdeliť firmu. Jedna časť si má nechať Windowsy, druhá všetko ostatné. Bill Gates vraj krátko na to od zlosti preinštaloval vlastný život. A dnes technologické monopoly veselo rastú ďalej, ale pamätajme, niekto sa raz snažil. No a napokon 8. júna 2000 Putin už nemal náladu riešiť chaos v Čečensku cez prostredníkov, tak to celé zobral pod seba. Keď niečo nefunguje, vraj si to treba spraviť svojpomocne, alebo ako to Putin povedal, centralizácia moci. Áno, to znie lepšie než všetko si beriem, čaute. Za 7 dní toho svet stihol viac než my za celý jún, ale neboj, stále máš čas dať like, zdieľať, odoberať a ukázať algoritmu, že história ťa baví, lebo dejiny sú ako meme, ak ich nepochopíš, zopakujú sa.